Priatelia, vítajte v ďalšej časti nášho K-podcastu. Sme radi, že ste opäť s nami a dnes je spolu s nami aj naša dráha, vždy elegantná, usmievavá sestra Vieša. Vieša, vítaj. Ďakujem, ahojte. Ty si vždy taká, ako som spomenul, elegantná. Tak na dnes som sa trochu aj špeciálne vyparadila. Dnes sa budem s Viešou rozprávať trošku o cestovaní. O cestovaní v jednej veľmi zaujímavej krajine. Krajine, ktorá oplýva mliekom, medom. A čítal som si, prorok Ezechiel nazval aj tiež krajinou, ktorá je najkrajšou krajinou a s kvostom, a tou krajinou je Izrael. Tak hneď môžeme pocestovať do tejto krajiny, Vieša. Ja sa ťa opýtam na začiatok, ako vzniklo to celé, že ty si išla do Izraela a kvôli čomu si sa tam ocitla? Tak nosila som v sebe túžbu ísť do Izraela a oslaviť tam 50. svoje narodeniny. Ale na začiatku bola to túžba, ktorá bola vlastne len vo mne. Bola to skrytá túžba, taká tajomná, a tak nepredstavovala som sa, ako sa to môže zrealizovať, pretože nebolo to také jednoduché. Ale tak čas bežal a túžba tak rastla a ja som sa tak niekde v kutiku svojho srdca modlila tou túžbou. Tak ako hovorí svätý Augustín, že kto má v sebe túžbu, tak ten sa modlí. Dá sa modliť aj túžbou a vyjadriť ju pred Bohom. A prišiel čas, keď som išla na ročné štúdium filozofie do Talianska. No a potom tak spolu s komunitou sme uvažovali, čo by sa dalo ďalej, nejak to štúdium kontinuovať. A tak zo strany predstavených komunity bolo mi ponúknuté ročné štúdium Biblie práve v Izraeli. A čo si študovala? Študovala som Evangelium podľa Lukáša. Skutky apoštolov a Pavlové listy. Áno. Keď sa opýtam, kde prebiehalo to štúdium? Štúdium prebiehalo v Jeruzaleme. Áno. A do štúdia boli tiež vložené rôzne exkursie na rôzne miesta, ktoré boli vlastne aktuálne v rámci štúdia. A tie exkursie boli vlastne po celom Izraeli. Po tých miestach, ktoré vlastne boli časťou toho štúdia. A sprevádzané boli tie exkursie takými naozaj excelentnými profesormi. Boli to archeológovia, ktorí úžasne poznali svetu zem. K tomu sa ešte dostaneme za chvíľočku. Spomenula si Jeruzalem, že tam vlastne si bývala. Tam bola aj tá škola. Ano. Si mala takú naozaj skúsenosť s tým Jeruzalemom. Ako na teba pôsobilo to mesto? Keďže sa hovorí, že je to mesto, kde sa stretávajú rôzne náboženstvá, rôzni ľudia. Je to mesto, ktoré pulzuje. Ako by si ho ty tak nám priblížila? Áno, je to presne tak. Je to mesto, ktoré pulzuje. Ten puls mesta je aj v tom, že je to mesto histórie našej spasy. Mesto, v ktorom bol ukrižovaný, zomrel a vstal z mŕtvych Ježiš, mesto, v ktorom zosol na apoštolov Ducha Svätého a tak sa rodí cirkev. Je to mesto, v ktorom sú tri hlavné náboženstva, muslimovia, židia a kresťania. Je to mesto rôznych kultúr, rôznych ľudí, ktorí majú rôzne mentality. Mesto, do ktorého prichádza strašne veľa rôznych putníkov, počuť veľa jazykov, keď sa ide ulicami tohto mesta a ľudia majú rôzne farby, tváre. No, je to niečo úžasné. Niečo úplne iné. Pulzuje. Niečo úplne iné. A tak na začiatku som bola vlastne tak tým pozitívne, stále som pozitívne zasiahnutá, ale tak nevedela som extra, ako sa v tom meste pohybovať, ale bola som stále chránená komunitou. A oni vlastne ma usmerňovali, ako tak v tom meste poviem kráčať, pretože je to mesto také specifické, sú tam také malé uličky, ľahko sa stratiť, dokonca raz som sa stratila, zatočila sa mi hlava, lebo sa mi zdalo všetko rovnaké. Ale potom postupne ale našla si sa potom. Našla som sa, vrátila som sa domov, ale potom už vlastne tak bola som samostatná. Stále komunita moja vedela, kam idem a približne, kedy sa vrátim. Ale už tým, že som bola samostatná, mohla som si vybrať miesta na modlitbu, miesta, na ktorých som chcela stráviť čas, hlavne vlastne na modlitbe, na takej reflexii. Tak, tu by som sa ťa opýtal,
keď sa nachádzame v tom Jeruzaleme a hovoríš o tých miestach, ktoré boli také tvoje najobľúbenejšie miesta v Jeruzaleme? Kde si rada chodila, kde si sa rada chodila modliť? Veľmi rada chodila som na Kalváriu a modlila som sa tiež veľmi rada pri Božom hrobe. Práve na Kalvárii nachádza sa tiež bazilika Božieho hrobu. No, tam máme aj nejakú fotečku, no to mi pustí. Tak, je tam taká fotečka. A modlila som sa, isté, hrob je to miesto, jediné miesto, kde sa Ježiš nenachádza, pretože vstal z mŕtvych a žije. Ale zároveň je to prvé miesto, ktoré nám hlása život, ktoré nám hovorí o tom, že on žije, že nie je ho tu. Aj tak pred Božým hrobom je taký nápis krásny, ktorý tiež nachádzame v Evanjeliu. Prečo ho hľadáte medzi mŕtvými? Nie je ho tu. Isté, dalo sa vojsť aj do vnútra svätého hrobu, ale tam stále bolo strašne veľa ľudí, vlastne ten vstup bol stražený, ale bolo také miesto, taká lavička, tam som si našla také svoje miesto a som si tam sedela a chválila Pána a kontemplovala som vlastne moc skresenia, moc života. Zároveň som mu predstavovala veci, v ktorých túžim, aby som videla to vzkriesenie už tu, či vo svojom osobnom živote, či v živote svojich blízkych, mojej komunity a rodiny. Takže to bolo také moje miesto, jedno z mojich takých miest. Tam si mi raz spomínala, že si tam mala takú zaujímavú skúsenosť s jedným dievčaťom. Môžeš nám to približiť trošku? Tak ako som spomenula, vždy je tam veľa putníkov, sú tam obrovské davy ľudí. Ale myslím si, že môže sa stať aj tak, že niekto môže prísť tak čisto turisticky, čo je pochopiteľné, bo stojí to za to. A stalo sa mi raz, keď sme stali veľmi blízko Božieho hrobu, viac menej tak, jak ja som teraz blízko teba. A približila sa ku mne taká mladá žena, okolo 25 rokov, a sa ma pýta, čo je to? A ja som bola taká z toho šokovaná, že ona nevie. A tak mala som naozaj tú úžasnú príležitosť jej povedať, že sa nachádzame na mieste, ktoré je o vzkresení, že Kristus je jej spasiteľ, že on za ňu zomrel, vstal z mŕtvych a žije. A stojíme tu vlastne práve pred hrobom a na to spomíname. To je asi to najlepšie miesto na evangelizáciu. Áno, nikdy som si nepredstavovala, že práve tam môžeme evangelizovať, bo generálne sa zdá, že každý vie, kvôli čomu prichádza, ale predsa, no, ľudia prichádzajú z rôznych príčin. Ale Jedno je isté. Každý, kto príde, je zasiahnutý Božom prítomnosťou. Krásne. A Pán má na to svoje spôsoby. A tentokrát takým tým prostriedkom bola som ja. Super. Pod stena. Tu by som sa ťa opýtala ešte, ktoré boli ďalšie také miesta okrem Božieho hrobu? Kde si prežila takú mocnú skúsenosť? Tak ďalšie také miesto. Chodila som tiež vlastne na také miesto, ktoré sa volá Dominus Flevit. Pán zaplakal. A to je taký maličký kostolík, ktorý je vo forme slzy. Pretože práve o tom mieste sa hovorí a spomína sa na ten moment, keď Ježiš pláče nad Jeruzalemem. Ale z toho miesta je taká nádherná panoráma a vidí sa celé mesto. No. To je také krásne. Ale to tam tak menej. Ale zároveň chodila som veľmi rada na miesto, ktoré sa nachádza blízko Getsemanskej záhrady. A je to Bazilika národov. A vo vnútri vlastne tej baziliky nachádza sa skala, pri ktorej sa je spomienka na to, keď sa Ježiš modlil pred odsúdením a prosil Boha, aby keď je to možné, vzdialil od neho ten kalich a potil sa krvou. To bol veľmi ťažký taký moment pre nášho Pána. A vlastne tá skala je tak ohradená takým vencom kovovým a on je vo forme trňovej korony. Ale dá sa vlastne vojsť dovnútra, dá sa vlastne tak položiť ruky na tú skalu alebo sa tak do nej priblížiť a sa modliť. A aj celá to vnútro tej baziliky je tak urobené, že je také tak trochu zatemnené. Vlastne sú také tam fialové sklá, okna a tak prenikať cez nich svetlo, ale akoby zachovaná je taká tá fialová farba a to ešte tak pomáha sa trochu tak ponoriť do toho miesta a to miesto tak
odovzdáva sakrum tejto chvíle. Tak ja som sa tam modlila a možno aj preto som sa rada modlila, bo stále ma fascinuje a neprestane ma to fascinovať, ako pevne a neochviejne Kristus šiel tou cestou, aby nás všetkých zachránil, aby zachránil aj mňa a nikdy necúval. A naozaj na všetko povedal áno, keď prijal tú vôľu Otca. A tak ja tam na tej skale som mu hovorila, že Pane, keď príde niečo v mojom živote alebo už dnes je niečo, čo je také ťažké, čo sa mi zdá, že možno je takým len malým odzrkadlením toho tvojho prežívania, toho momentu, ale predsa, čo je rôzne, rôzne veci prežíva. No a tak som ho prosila o tú istú silu, aby tak ako on bol neochvejný a pevný a to všetko vlastne priniesol na kríž, aby sme dneska boli voľní, slobodní, zachránení, aby som aj ja vedela vo svojom živote to, čo príde, tak vložiť do toho Božieho plánu, tak nebyť takou, ktorá hovorí len nie, že čakám, bo sú rôzne chvíle, tak jak som povedala. A hlavne som tak nasávala takú silu z tej skaly na také momenty, ktoré budú možno ťažšie. Uh-huh. A budú. Uh-huh. Len pekné, že si vlastne z každého miesta sa snažila vytiahnuť takú tú podstatu a vložiť do svojho života. A to sme hovorili teraz o takých kresťanských pamiatkách. A nesel by som opomenúť napríklad taký múr na rieku, židovské miesto, také mocné miesto modlitby. Ako ty si vnímala? Je tam naozaj taká atmosféra presiaknutá modlitbou? Čo si vnímala na tom mieste pri múre na rieku? Tak môj dojem bol, že je to atmosféra, naozaj atmosféra modlitby. Isté. Nachádza sa tam veľa turistov. Tam vlastne je všade veľa turistov v Izraeli. Ale pri tom múre na rieku sú vlastne Židia, sú, ktorí prichádzajú, aby sa modlili. Modlia sa ženy, modlia sa muži, číta sa Tora, sú tam také špárky v tom múri, kde podľa tradície sa vkladá také biletiky, listočky, na ktorých sú napísané intencie, ktoré sa vlastne vkladá do tých takých maličkých tam takých špárok s nadejou, že sú vypočuté. Všimla som si... Asi tam vložila aj ty niečo? Isté, že hej. Som tam napísala taký dopis. Ale všimla som si tiež, že Židia majú takú úctu voči tomuto miestu, pretože niektorí odchádzali od toho múru, ale neodchádzali tak, aby sa otočili a múr nechali za chrbtom, ale odchádzali tak a pred tvárou mali stále múr. Odchádzali a až potom, keď išli ďalej, tak sa otočili. A to hovorí o takej úcte a takej pokore. Niektorí tam plakali, niektorí sa radovali. Tak myslím si, že tam vlastne vyjadrovali tou modlitbou to, čo prežívali. Radosť zo svojho Boha. Predstavovali mu svoje ťažkosti, svoju úctu, svoju vďaku. Tak každá modlitba je iná, ale zároveň každá je vzácna. Mm-hmm. Ja by som sa teraz vybral von z Jeruzalema. Sme trošku pochodili Jeruzalem. Čo ste objavovali mimo Jeruzalem? Trošku tú krajinu. Je tam niekde aj fotka, sa mi zdá, taká s prilbou. Ste si hľadali nejaké kostičky, nejaké skaly. Tak ako som už spomenula na začiatku, tí archeológovia, oni naozaj boli excelentní. Keď sme sa nachádzali na nejakom mieste, oni nám vedeli presne toto miesto identifikovať s miestom v Biblii, kde je napísané, ale nielen kde je o tom napísané, ale ako súvisí s tou udalosťou, ktorá sa, či napríklad keď sme išli do Jericha, keď sme išli do Betlejem, Nazáret, sme prešli Galileou, boli sme v Samárii a tam bol pre mňa taký pekný zažitok, pretože pri mojom vlastne takom osobnom stretnutí s Ježišom ten text z Evanjelium podľa Lukáša, kde Ježiš sa stretáva s Samaritankou, berem ho ako taký osobný, že aj ku mne sa Pán priblížil ako ku takej osobe, ktorá niesla v sebe smet, túžbu po takom úplnom naplnení v živote. A tak
veľmi rada si ten text čítam a tak berem ho, môžem o ňom dnes povedať, že je to taký môj biblický text na moje stretnutie s Ježišom. A keď sme vlastne prišli do tej Samárie, no tak tam dokonca stojí aj tá studňa. Ťažko povedať, či je to tá istá studňa, ale je tam ten symbol, do ktorého človek rád nazera, keď ten symbol má taký hlboký súvis so životom. Takže my sme si tam presne s profesorom čítali ten biblický text Evanjelium podľa Lukáša, stretnutie so Samaritánkou. Dokonca sme načerpovali tú vodu z tej studne, pili sme tú vodu a tak dalo sa vierou vlastne prežiť taký feeling s pánom. O tom viacerí ľudia hovoria, ktorí boli v Izraeli, že vlastne tá Biblia zrazu tak ožije, že tie stránky, ľudia si ich spájajú s tými konkrétnymi miestami, že je to také oveľa potom mocnejšie, keď to človek číta. Áno, to je presne tak. To je presne tak. Tam človek dostáva taký poviem, možno, že to srdce začína tak horeť, pretože to, o čom som čítala niekde roky na iných miestach, tam zrazu vidím, že naozaj to miesto existuje. Ten vrch existuje, tie skaly existujú. A tam vlastne dá sa povedať, že skoro každý kameň môže niečo predstaviť. Je to veľmi bohatá zem, stále sa tam niečo nachádza. I mala som pocit, že vlastne to všetko, čo v Biblii je napísané, že to začína tak kráčať so mnou. Že sa to tak tu aktualizuje, žije. A to je niečo nádherné. Lebo naozaj Biblia je taká živá. Taká, niekto povedal, že je to jediná kniha, ktorej autor je vždy prítomný, keď sa ju číta. Ona je skutočne živá. A teraz viem, že to nezáleží na tom, či žijeme na Slovensku, či žijeme na inom mieste, či v svojej izbe tu čítame si niekde v kutíku tú Bibliu. Ona je živá, lebo je v nej živá. Je to osoba Krista, sú tam vlastne dejiny Boha s človekom. Takže určite by si odporúčila ísť. Áno. A naozaj prežiť tie miesta. Áno, to isté. Spolu s Bibliou si to prečítať to isté, na tých miestach. To isté. Ja to nemením na tom, že skúsenosť je veľmi pekná. A určite, keď ste tam tak veľa chodili, tak ste aj vyhládli, vysmedli. A tu by som sa opýtal, ktoré bolo také tvoje obľúbené jedlo v Izraeli? Také... Tak ja som si veľmi obľúbila pitu. Áno. To je taký chleb. Taký okrúhly, maličký. A spomínam si teraz na taký obchod, kde mali tam také obrovské plechy a tak stále vyberali z pece ten chlieb a bol taký ešte horúci. A obľúbila som si veľmi tiež taký druh pomazanky, ktorá sa volá humus. A tak väčšinou to bol cicer. Ako taký hlavný taký produkt tejto pomazanky. To som si tiež veľmi obľúbila a samozrejme je tam rôzne ovoce. Spomínam si na tie tyrhy, na ktoré vlastne donášali tie čerstvé, či mango, či avokádo, či bakuažany. To všetko, priamo čerstvé. To bolo vidno, že to čerstvo spola, bo ešte rosa bola na tým. Tak niekedy som sa zastavila a tak som či napríklad banány, keď som videla ako rast. Tešilo ma tam všetko, dá sa povedať, bo to je taká krajina, ktorá vie stále nejak prekvapiť. A potom na tých tyrhách tiež bolo rôzne prípravy a korenie. Boli také pyramidky a tam rôzne. A tých korení bolo strašne veľa druhov. Takže, Tam je to super, že sa to dá. Hej, je to zaujímavé. Trošku ochutnať, vyskúšať. Je to zaujímavé. Máš aj nejakú pikošku z Izraela? Tak ako som povedala, že vlastne na tej zemi pulzuje to Bože a to ľudské. Spomínam si na jednu situáciu, bolo to na letisku v Tel Avive a počula som hlas, bolo to dieťa, ktoré malo okolo 5 rokov a počula som hlas Abba. A ja som hneď spozorňala, pretože doteraz poznala som ten hlas hlavne z Biblie. Tak ako aj Ježiš, keď sa modlil k Otcovi, tak srdečne sa k nemu obrátil a hovoril Abba, Otče, keď je možné vzdiaľ odo mňa
kalich a potom, ale aj svätý Pavol nám hovorí o tom, že sme deti Bože, ktoré sme nemáme ducha otroctva, ale máme ducha synovstva a môžeme volať Abba na nášho Boha. A tak, ja keď som videla tú scénu a tak si hovorím, no predsa to je to, o čom je napísané, tu sa to aktualizuje, tak naozaj som dostala také presvedčenie, také mocné, že volaj tak na svojho Boha, Abba, Otecko, čo je to niečo také veľmi vrúcne, také príjemné. Možno niekedy máme také trochu obávy sa tak modliť, ale máme na to právo tak sa na Boha obracať. Ten chlapec volal vlastne na svojho ocka a hodil sa mu do naruče. A taký je náš Boh, ktorý nás miluje. Ja som aj veľmi rád, že si spomenula letisko, lebo určite prišiel aj čas, keď si musela pobaliť kufre, suveníry, veci a odletieť domov. Áno. A určite len s hmotnými vecami si neodniesla len ako tie suveníry, ale aj množstvo toho duchovného bohatstva, ktoré si potom mohla vlastne ponúkať iným, čerpať z neho. Ja sám viem, že ty máš takú perlu tiež, kde si veľmi veľa akože čerpala z toho bohatstva. A to perlou je taká skúsenosť tiež uzdravenia. Keby si mohla nám trošku ešte na záver tak priblížiť takú tú skúsenosť, také tej priamej aplikácie toho bohatstva. Rozumiem. Z Izraela. Tak keď si, tak ako som už spomenula, pri tej skale, pri ktorej som sa modlila, aby mi Pán dával takú silu na prechádzanie tým, čo môže niekedy prísť a čo nebude také ľahké, tak stalo sa to v mojom živote, keď po navrate vlastne z Izraela išla som na zdravotnú preventívnu prehliadku. Cítila som sa veľmi dobre, vlastne nemala som žiadne bolesti, ale tak zo svojej iniciatívy pre takú svoju, poviem, kontrolu a zodpovednosť za seba som išla. No a všetko bolo dobre, až keď sme došli k obličkám, tak zistili mi, že na ľavej obličke nachádza sa tam nádor a bolo podezrenie, že je to nádor zhubný, alebo môže byť zhubný a treba ho čo najskôr dať vyoperovať. No tak som vtedy tak trochu spozornila, prišla to taká situácia, ktorá nebola taká jednoduchá a spomínam si vlastne, že tak som si privolávala tú silu a tie momenty si vybavala tie miesta z tej modlitby. A tak som hovorila, Pane, tak ako ty si prešiel tým, čím si prechádzal, tak ja verím, že aj mňa prevedieš tou situáciou. A aj Kristus, keď nachádzal sa v takých ťažkých chvíľach, tak on načerpával tú silu zo svojho vrúcneho vzťahu s Otcom a zo slova, ktoré poznal, ktoré v sebe niesol. A tak ja som tiež tak sa obratila k Biblii a otvorila som si Božie slovo, tak ako taký prvý moment k takej konfrontácii s tým, čo... Ešte pamätáš, čo tam bolo? Aké slovo? Pamätám si, čo to bolo. To bolo vlastne, myslím, že 38. kapitola z knihy proroka Izajaša, kde sa modlil judský král Ezechiaš, keď ochorel. A on vlastne otváral svoje srdce pred Bohom a hovoril mu, ako sa cíti a ho hovoril, že vnímam, že ty akoby môj život odtrhávaš od nití. A on sa tak modlil. A ja som si tú modlitbu zobrala vlastne za svoju modlitbu. A tak som na tejto modlitbe zotrvávala. Samozrejme, modlili sa za mňa aj bratia a sestry z komunity. Vnímala som vlastne to, že sú so mnou, že ideme cestu spolu. A tak som bola operovaná. Pred operáciou bolo mi povedané, že sú dve možnosti. Buď odstráni sa celá oblička, alebo len nádor a oblička ostane. No, nakoniec obličku mi nechali, odstránili nádor. No, krátko po operácii bolo mi povedané, že pravdepodobne bude potrebné nejaké ožarovanie, ale uvidíme, počkáme ešte na zvyšné výsledky. No a keď prišli zvyšné výsledky, tak prišiel ku mne lekár a mi povedal, že všetko je v poriadku, že vlastne ja som zdravá, není potrebná žiadna liečba. A ešte spomínam si, že lekár pridal, keby som mohol každému pacientovi odovzdať takú správu.
ako odovzdávam vám. Tak to bol moment takej milosti zo strany Pána a uzdravenia. A tak ako podobne ten kráľ sa modlil, pretože jeho Boh tiež uzdravil a on sa modlí tam. Ďalej hovorí Bohu, uzdravil si ma a že si mi dovolil. Tak aj ja môžem z perspektívy času povedať, že zakúsila som to Božie uzdravenie a dovolil mi Pán ďalej žiť. Ale vtedy ten moment aj tej síly, tej modlitby z tých miest bol pre mňa veľmi taký dôležitý a akoby v tej mojej konkrétnej skúsenosti sa aktualizoval ešte viac, lebo ja som si chcela akoby tam urobiť takú, poviem teraz takým jazykom, takú zásobu tej síly, ako najviac, keby sa mi dalo tam nabrať. A to je veľmi pekný prístup. To sa vlastne stáva. Pán si všetko čerpala do takého depozitu svojho srdca. Pán je známy a posilňuje každého z nás na tých našich cestách. Takže to. Tak ďakujem, Vieša, veľmi pekne za tvoje svedectvo, za to, že si nás previedla Izraelom, tými miestami. Dosť sme mohli zacítiť tie vône a to slnko a to všetko. Pekne ďakujem, si nám to priblížila. Ja tiež ďakujem vám všetkým, ktorí ste boli s nami pri tomto podcaste. A tešíme sa na ďalší podcast s ďalšími hostiami. A tak už len vám popriať všetko dobré a naozaj to požehnanie z Izraela nech smeruje k vám. Majte sa. A ja ďakujem za pozornosť.